O opravy babiet nemajú autoservisy záujem, preto Národný výbor v Prievidzi dal povolenie poskytovať túto službu Igorovi Gričovi. A tak v neveľkej dielničke na Mládežníckej ulici v Prievidzi Necpaloch robí drobné opravy týchto obľúbených malých motocyklov na počkanie veľké do 2 týždňov. Na svoju prácu, ktorú účtuje podľa schváleného cenníka, poskytuje 3-mesačnú záruku. No a dobré služby priťahujú čoraz väčší počet záujemcov.